Keď sa už tak vravievalo o tom pytláctve, o neváženom mese, tak som mal aj ja takú príhodu raz. Ocitol som sa mimo hrochoti v jednej krčme medzi dobrýma chlapima. A tak ma zobral jeden dobrý chlap vonku na reč a povedal mi, že či by som mu nechce vyspodúriť. No a ja na všetko súci, tak som sa aj sľúbil. No a keď som prišiel, tak ešte jedný ho došikoval. No ale ja som nevedel. Keď sme šli, až tak po 3-4 kilometrách od dediny sme zbadali, že ten, čo má strieľať, je popitý dobre. Všelen spadol a flintov hlavňou do zemi. Bolo rozmočeno, bola stále plná zemi. Tak už inšvo nevychodilo len odrezať mládnik z liesky a keď spadol, tak záver vytiahnuť a prepchať hlaveň, ak náhodou dačo vyskočilo, aby nedotrhalo hlaveň, aby nás neošarpalo. No prišli sme, už bola tma, tam, kde sme išli, tak sme prespali pod takým košatým bukom do rána. A ráno nám už vraví, že čo ako, rozdelil nás, pozrel na hodiny a vraví, keď budem 15 minút od vás preč, tak sa pohnete jeden tade, druhý tade. A tak sme tak prešli, takých 15 minút sme už išli aj my a zrazu bác, 3 po sebe. No a samo sebou ten, čo išiel druhou stranou dury, dobehol ko mne a vraví, hádam, kozy pobil. No a ja som nevravel nič, len sme šli tam, kde nám kázal prísť. A keď sme už prišli, tak strelec vraví, teraz idem hneď tieto moje čižmy tu z nôh zes, lebo som netrafil. Kým ste vy durili, tak som ja zdriemol. A ja mu vravím, že hádam, to nebude pravda. On si nedal povedať, viac pálenku do vúz nechcem, idem hneď tieto čižmy tu na mieste zes, kde vraj už teraz pôjdeme za ním a dali sa do pohybu, už ich nezastavíme. No a ja vravím, ako som ho dobre poznal, že mal dobré oko a flintu, a kde stáli? Tamto, a taká vraj ako somár veľká jelenica. No samo sebou, tašiel som pozrieť, pozerám a bola spadnutá k takému vývratu hlavu pod seba zalomenú. A ja kričím, tu je reku. Príbehol, pozrel, aj ten druhý za ním hneď. A vraví, joj, daj vraj tej pálenky, chytro, nak sa napijem. A vraj veci povedal, že už douzne. To sa vraj už neráta. Uj, slnko vyšlo, mesiac zašiel, a ja som v poľane. Hľadajú ma tražandári v mojom domove. Keby moja mamička bola riekla slovíčka, nebol by som za mrežiami tohoto rvočka.